Tak nazdar, ahoj, krásný dobrý den, chlapci a děvčata. Já vás opět vítám na mém YouTubeovém kanále v našem pořadu, kterýmu jsme začali říkat Liščí doupě. Je to takový videopodcast, kde se zabýváme tématem zrádci, kde nějak shrnujeme všechno možné, co se dělo. Děláme to především tady s Markusem Krugem, což je můj kamarád, jestli to tak můžu říct. Můžeš, ano. Můžu to říct. Je to můj kamarád a zároveň režisér celý této show. No a dneska jsme si vlastně poprvé jsem vzali hosta. Je to první vypadnuvší hráč Traitors naší české verze Zrádci Radovan. Ahoj Radovan. Ahojte, som veľmi rád, že som tu a ako sa hovorí, poslední budú prví, takže som tu. Je to tak. Tak, děkujeme, to byl Radovan. Aby jsme tak nějak udrželi ten poměr toho, co si v té hře jako strávil. Hezkou cestu domů. Tak, no, Radovan jsem přijel až ze Slovenska. Jak dlouho, že jsi sem jel? 6 hodín. 6 hodin. No. 6 hodin si cestoval, aby si s náma tady... Chcel som vás aj spoznať konečne osobne. Radovan má s divákama vlastně nejvíc společného, protože viděl zhruba z té hry jako fyzicky. Ano. Podobně jako ten divák. Ja mám z toho taký dojem, keď som to pozeral, ako keby som mal proste kamarátov na detskom tábore a ja som nemohol ísť, lebo som chorý. Všetkých ich poznám, vidím ich v telke a mne to zakázali rodičia a ja sa pozerám na partiu ľudí, všetkých poznám, hovorím, že čo? No, my jsme se ti chtěli trošičku omluvit za to, že to takhle celý dopadlo a že jsi se stal jako obětním beránkem, ale my jsme za to nemohli. To prostě vybrala Katka. Jako, takhle cítíš k ní nějakou nenávist? Akože to nie. Už nie. Ale nie. Tak ja to beriem tak, že musela niekoho vybrať. Ja mám na to svoj názor. Myslím si, že to bolo hlúpe rozhodnutie. A veľmi narýchlo, nepremyslené, ale akože niekto to musel byť, tak to padlo na mňa. Ja si plne uvedomujem, že my sme s Katkou nemali na seba toľko času, alebo možno mali, ale sme si ho nevenovali predtým, takže šla asi po nějakých osobných sympatiách. Rozumím. Ale k tomuhle momentu se samozřejmě dostaneme. Pojďme vytěžit ještě trošku to, co bylo všechno předtím. Co všechno si zažil. O tom vám viem niečo povedať. V tom vlaku byla paráda. Mě by vlastně jako zajímalo, jak to probíhalo už od toho prvního kontaktu, od těch jako castingů nebo od nějakého toho oslovení, protože ty vlastně, ty jsi jako moderátor, že jo? Jo. A jestli jsi měl o té hře jako takový nějaký ánung, jestli jsi jako tušil o co go, nebo jako co ti proběhlo hlavou, když tě do toho vlastně jako oslovili? Oni tě oslovili, že jo? Ja som sa prihlásil normálne na castingovú výzvu. Aha. Ja som vedel, čo to je, pretože ja dosledujem ten svet reality show. Mám jednu obľúbenú hráčku zo Survivoru, volá sa Parvati Shelov, ona bola v jednej sérii. Tým, že ju sledujem na Instagrame, tak som vlastne tú hru poznal už skôr, ako vlastne nejaká castingová výzva na Prime bežala. A ani neviem, z akého dôvodu som behal po stránkach Primy, to fakt vám neviem povedať prečo. A zrazu tam bol casting a ja som to rozoznal neviem už podľa či nejakej náhľadovej fotky, alebo podľa nejakého sloganu, podľa niečoho som vedel, že to budú Traitors a tak som poslal prihlášku. OK. Ktoré som zaklamal, nechal som teda produkciu priznať to, že kde som klamal a samozrejme na to neprišli a pozvali ma na casting. A kde si klamal? Nebo co to byla telež? Ja som v nejakej takej drobnosti klamal, že milujem šach alebo niečo také, alebo že som hrával celý život šach. Aha. V také nejakej drobnosti som iba klamal. Akože nechcel som robiť nejaké veľké klamstvá, bol to predsa iba nejaký formulár, ja som ani nevedel, či mi niekto na to odpovie, takže... Jasně, a když potom ti teda oslovili, abys přišel na nějaký další kolo? Jo. Nebo jak tohle probíhá? Išiel som na prvé kolo castingu, inak ja to mám trošku zahamlené, ja som bol aj v strese vtedy, aj za každým som 6 hodín šoferoval a rovno som išiel pred kamery, takže bol som celé, si to pamätám, že bolo to také vypäté. A to prvé kolo bol len taký nejaký pokec, proste rozprávali sme sa, tiež som mal niekde klamať teda v priebehu tej hry, samozrejme všetci si mysleli, že klamem v momente, keď som povedal, že moderujem v katolíckom rádiu. Čo je ale pravda. Čo je ale pravda. Na tom ses dostal dál. No. To by přišlo úplně úžasný. A nejenom, že tam moderuješ, ale že nesmíš být nikde moc vidět, protože... Presne tak, no. Presne tak. Akože úplne tam nezapadám typovo a teda rádio, v ktorom ja pracujem, ešte funguje tak trošku v tom takom staršom režime, že často sa stretávajú so svojimi poslucháčmi a organizujú rôzne eventy pre svojich poslucháčov. Takže ja som taká skrytá šedá eminencia nášho rádia a vysílám popoludňajšiu show. Teda. Ale jako vlastně se tady trošičku zrcadlí možná i ten důvod toho,
proč jsi byl vyřazený takhle hned na začátku. Mě to napadlo. Že to je Taký rozpor. Takový rozpor toho, že nějakým způsobem vypadáš, nějakým způsobem jako působíš. Jasné. A v tvém rádiu řeknou, že to nechtějí moc jako spojovat, jako, že toto přemýšlel si nad tím předtím, než si do té hry jako šel. Jestli do toho vstoupit, jako s čím do toho vstoupit, jestli nějak jinak, jako, nebo jestli nebudeš měnit jak svůj výzor, tak vůbec jako tu flow? Toto vôbec. Ja som nad týmto vlastne ani nerozmýšľal, že by som zatajil nejaké veci o sebe, alebo že by som nejako svoj vizuál upravil iba kvôli tej hre. Ja som hlavne sa tam chcel cítiť čo najkomfortnejšie pre seba, keďže som vedel, že pôjdem do extrémne paranoidného prostredia, tak som chcel aspoň tie svoje vnútorné veci mať čo v najväčšom poriadku a nemyslieť ešte na nejaké ďalšie klamstvá, ktoré som si priniesol už z domu a byť v nejakej roli. Takže nepremýšľal som nad tým vôbec. Ale premýšľal som spätne nad tým, že Katka sa nerozhodovala aj na základe toho, že možno niektoré tie veci nesedeli na mne. Či nemala ona možno nejaký rozpor, lebo ona koniec koncov mala vybrať hráča, ktorý je najmenej dôveryhodný. Možno tá nedôveryhodnosť vznikla práve možno v nejakom tom rozpore, že môj zjav versus moja práca. A vlastně, když jste teda se nějakým způsobem potom jako se blížilo to natáčení a tak co byste měli jako konkrétně třeba za informace od té produkce? Akože nič veľké. Celý čas vlastne bolo všetko strašne utajované. Hej. Čiže ja som vlastne ani netušil, kto sú hráči, až kým som si nesadol pred hotelom do auta a bola tam Andy a ja som popravde s ňou vyšiel v aute, ja som nevedel, či ona je hráčka, alebo či je v štábe, alebo čo. Ja som celý čas mal masku na tvári, takže ja som vlastne nevedel vôbec nič a celkovo som ten pocit, ktorý by sa tam dal, že najviac vystihnúť, bola, že neistota. Hej, že vlastne nevedel som vôbec nič. Ani kam idem, ani čo tam budeme robiť. Vedel som, čo si mám zbaliť na oblečenie. No, to mňa zajímá. Vedel som, čo si mám zobrať na oblečenie, niečo športové, niečo teplé, hej, a niečo, ja neviem, pohodlné a vedel som, že budem na hoteli nejakom a tak, takže... Ale nevedeli ste, kam jedete, ako vôbec... Nevedel som ani na aký hrad idem, iba som vedel, že kedy mám prísť do Prahy, kde ma vyzdvihnú a idem do auta. Jo. No a potom vás teda těm autem přivezli někam k tomu nádraží nebo za něj, nebo někam to. Ano. A najednou vás prostě postupně jako začali pouštět, abyste se reálně viděli až opravdu na tom nádraží. Áno. Jo. A ty si pricházel s Andy, hej? Áno. Ja som vlastne až vtedy, keď sme prichádzali na to nádražie, zistil, že aj ona je hráčka. Takže vtedy som si povedal, že OK, takže už som vlastne medzi nimi. A my sme tam prišli jedni z prvých. Akože ja mám pocit, že som tam hrozne dlho stál a videl som všetkých prichádzať. A stále som nevedel, ale najlepšie na tom bolo to, že ja som videl, že ani ostatní nevedia nič. Všetci mali také neisté výrazy a všetci boli tak stratení, takže som si tak hovoril, že OK, že nie som v tom sám, že proste nikto nevie nič. Ale vôbec som nevedel, kam ideme vlakom. Ja som ani nevedel, že či už vy to natáčate. Ja som myslel, že možno, že ideme niekde vlakom. Vôbec som netušil. Akože si ani nezaregistroval, že tam sú kamery niekde. Ja som to zaregistroval, nevedel som, že do akej miery sa to akože točí, ja neviem, na nejaký obsah na sociálne siete, alebo či už z toho robíte nejaký content, ako my tam proste stojíme, lebo mne to prišlo, tam sa nič nedie. Proste, my sme tam stáli 2 hodiny, hej, prichádzali všetci, niektorí dlhšie, lebo mali takéto štekle. A jednoducho, no nevedel som ani tam ešte vlastne vôbec nič. No a když takhle ty lidi přicházeli, tak jako co se ti honilo hlavou? Už si jako přemýšlel nad tím, kdo je jako vlastně, jaký bude soupeř? Jestli si už začínal jako nějakým způsobem číst, anebo jestli si byl ještě furt trošičku jako zmatený z toho, co se vlastně děje? Taký mix týchto dvoch emócií to bolo. Určite som sa snažil, ja som išiel do tej hry s tým, že chcel by som najskôr nechať vyniknúť tých, čo majú tú prírodzenú potrebu to robiť. Tak som si chcel vlastne okúkať, že kto by to mohol byť. Tam hneď si pamätám, že Sára bola tam taká dominantná. Keď sme sa vlastne nikto nepoznali, ja som taký, že keď som v cudzom kolektíve, tak som z začiatku vždy taký trošku tichší. A chcel som vlastne vedieť, že kto budú tí, ktorí si budú o sebe myslieť, že sú takí tí vodcovia tých svojich svoriek. A ja som mal možno, neviem či výhodu alebo nevýhodu, ale inú situáciu v tom, že ja nežijem v Česku, takže ja som hrozne veľa tých českých influencerov, ktorí tam boli, vôbec nepoznal. Hej, že vlastne jediný človek, koho ja som poznal, bola Andrejka Bezdeková a Daniel. Hej, že Gogo. Hej, že mne vlastne nikto z tých ostatných ľudí nič nehovoril a potom príjem domov a hovorím si, že majú všetci 100-tisové Instagramy, 50-tisové, hej, a ja vlastne som vôbec netušil, kto to je. Všichni ne. No, všichni ne, jo. Ja, tak niektorí. To príde.
No, takže tak, ja som vôbec netušil, hej, že čo sú to za ľudia. A když teda vystoupil třeba Jan, tam vlastně těsně už se byli srocený všichni a on s tou kytarou na zádech jako vystoupil před vás všechny a vlastně něco začal jako říkat celému tomu kolektivu, jako co se ti honilo? No zaprvé ma že niekto iný tam má gitaru, že si tú svoju muzikantskú rolu neponesiem sám. A za druhé, nič proti nemu, mne to prišlo trošku trápne. Pre mňa to bol taký prejav slabosti hráckej. Neviem, ako to vnímali ostatní, ale mne to prišlo také, že chcelo to byť asi aj vtipné a mňa to nejako nezabavilo. Takže prišlo mi to také... neviem, zvláštne. Asi Čepák v práci, ne? Křesťanský rádio. Nejenom, že prostě má kytaru, ale ještě mi i toho Boha ukradne. Ja čakám, že spravíme nejaký kresťanský duet spolu, nejakú skladbu. Chváli. Duet. Please, do it. Zbúrame scénu. Neměl jsi v tu chvíli pocit, že bys taky měl jakoby říct něco? Jako, že bys měl někomu říct, že jsi taky muzikant? Ja som zase nechcel, aby hneď od začiatku sa tak otvárať. Hej? Že to možno bola chyba. Takto späť, pozriem, tak asi bola, ale ja som tam išiel s tým, že nechcem hneď proste všetko akože vyplúť a hneď všetko, ja som chcel to tak postupne dávkovať a nebyť toho teda jedného momentu, ktorý mohol vlastne skončiť úplne inak. To bolo proste taká rýchla zhoda, náhoda, to jednoducho mohlo naozaj dopadnúť úplne inak. Tak nebyť toho, tak si myslím, že by to nebolo zlé nastavenie, s ktorým som tam išiel. Rozumím. A byl ti tam někdo jako nejsympatičtější třeba? Akože z prvej, alebo za toho pol dňa, čo som už s nimi trávil? Jako v tuhle chvíli, když jste třeba nastupovali do toho vlaku, jako byl tam někdo pro tebe, se kterým jsi se chtěl třeba jako povídat, anebo jako, že někdy to tak máš, že vidíš už, jak se ten kolektiv jako kreuje. No, že k někomu jakoby inklinuješ, nebo prostě... No buď lidsky, nebo hráčsky, tak jestli tam někdo přišel třeba, jako s tím bych měl... Ja mám asi takú nejakú prirodzenú schopnosť, že mňa priťahovali vždycky také silnejšie osobnosti ľudí a prirodzene ma to ťahalo asi k Nicole vtedy a nešiel som za ňou až tak veľmi, popravde, ani som s ňou vlastne až tak veľmi neinteragoval, ale určite Nicole a ten Dan, akože Gogo, hej, že, ale možno je to aj tým, že ja proste ho, vieš, vidím od mojich, ja neviem, 17 rokov, proste denodenne. Že... A Nicole sa projevovala ako silná osobnosť podľa tebe? Neviem, že sa tak prejavovala, ale ja som to z nej tak cítil. Aha. Mal som z nej proste pocit, že ona môže byť jeden z tých hráčov, ktorý bude miešať kartami. A ešte Sára. Musím povedať, že aj Sára bola pre mňa... Že pri nej som si povedal, že Sáru si chcem držať blízko v rámci tej hry, aby som vedel, čo a tak. Myslím, že ona bude miešať karty. A když by si měl popsat tu atmosféru v tom momentě, kdy jste jako nastoupili do toho vlaku, ale ještě jste nedostali to zadání toho úkolu, že se máte nějakým způsobem navzájem poznat a že něco se jako chystá, tak mezi těma lidma, jaká by tam podle tebe mohla být, nebo byla atmosféra? Ona bola hrozne napätá, tá atmosféra. Jo. Na jednu stranu tam bolo strašne veľa takej radosti, všetci sa tešili, že ideme do niečoho nového. Na druhú stranu tam bolo aj strašne veľa ega, ktoré sa tam z ničoho nič vyvalilo a zaplnilo celý ten vagón od viac ako polovičky hráčov podľa mňa. Všetci zrazu chceli zaujať a tak. A na druhú stranu stále tá neistota, ktorá ma držala späť, že som vlastne, ja som stále nevedel, keď sme sedeli vo vlaku, že čo sa ide diať, kam ideme, čo budeme robiť, takže to ma stále tak nejako držalo späť. A jak sa celý ten kolektív tam vlastne usadil, Dan tam prečítal nejakú tú správu a vtedy som zostal taký, že sa mi tam nechcelo veľmi sa presadzovať medzi nimi, že skôr som sa chcel na nich pozerať, že čo robia. A přišlo mi to aj zbytočné se tam prekrikovať prostě s ľuďmi. Já vím, že to možná je taková blbá otázka, ale byl tam někdo, kdo tě fakt jako štval? Kdo ti byl vysloveně nesympatický? Kdo by si řekl, že to je prostě jakoby tvůj hlavní nepřítel? Jako? Akože veľmi... Nechcem, aby to znelo nejako zlé, lebo však ja to človeka nepoznám. Jasne, je to na základe prvních dojmů. Tak asi ten Ľudek bol pre mňa taký, že asi s Ľuďkom by som si ja nemal veľmi čo povedať. Z neho išla, nechcem povedať, že zlá energia, ale... ja som z neho cítil, aký bol tak trošku on zabarikádovaný niečím. Měl zeď kolem sebe. Jo. A to tak z prvej proste na mňa neurobilo dobrý dojem, ale inak akože nejaké vyslovené antipatie vôbec. Možno ešte tá Loukyňa bola trošku taká prísna. Kdo? Loukyňa Michaela. Jo, Loukyňa, promiň. Jo, Míša. Neviem všetky tie mená, to úplne nepamätám, ale ešte možno ona.
Ale už na ňu nemám napríklad taký pohľad. Jasně, jasně. A ty už tam přijížděl v tom vlaku, jako honila si tam nějaká taktika hlavou? Jako jasně, seš tam sám za sebe, ale nějak tu hru můžeš a nemusíš hrát? Už keď sme vychádzali z toho vlaku, tak už som videl, že sa skupinkujem so Sárou a s Gogom, čo mne hralo do karát, pretože ako som už hovoril som si, že tú Sáru by som chcel mať proste blízko pri sebe. A Gogo, napriek tomu, že on mi tam strašne sadol, aj ten voľný čas, čo sme mali spolu, nejaký sme vlastne trávili spolu a super chlapec, všetko, aj klobúk dolu za jeho prácu, ale moja myšlienka hlavná bola, že on by bol skvelý taký živý štít pre mňa. No, on je taký človek, ktorý dokáže aj strhnúť pozornosť, ale zároveň on má aj takú nevinnosť v sebe, že myslím, že na neho sa dá jednoducho ukázať prstom, keď treba a na neho sa tá pozornosť jednoducho ľahko upriamuje. Takže si nehledal vyslovene spojence, ale spíš jako takový štíty? Jo, ja som bol celý čas v tom, že keď tam prídem, že budem zráca, hej, takže ja už som rozmýšľal tým takto. Takže chtěl si být zrádce? To nevravím. Myslím si, že ako verný by som sa určite dostal úplne oveľa ďalej, možno by som to aj celé vyhral, ale myslel som si, že budem zrádca. Aha. A proč si to myslel? Intuícia. Neviem. Mne to prišlo aj také, že podľa mňa to nedáte niekomu, kto to robiť chce v prvom rade. Hej, čiže všetci tí ľudia, čo tam hovorili, že oni chcú byť zradcové, ja by som im to nedal, keby som tvorca, hej, lebo nech to je zaujímavejšie. A ja som neprejavoval o to nikdy záujem. Aha. No a myslel som si, že som na to celkom zaujímavá postava. A že by mi svědčil ten habit. Já jsem vlastně se nedostal k tomu, abych s tebou udělal ten rozhovor, který jsem tam dělal potom se všema hráčema. Jo. Tak ho možná udělám teďka. Jako že by mě zajímalo, jestli by si byl ochotný říct, jaká byla největší lež, kterou jsi se kdy v životě dopustil. Fúha. To ja neviem, že také hrozné. Záleží koľko rokov je odtedy, že či už je to premlčané. Neviem, či to pozerá niekto z daňovej správy na Slovensku. Dobře, děkuju. Ne, no, spíš o tom, jestli si zažil někdy ten tlak toho, že v té lži nějakou dobu se trváváš. Ja sa tomu snažím vyhýbať akože v civilnom živote. Je to proste diskomfortné, nie si nejaké klamstvo so sebou a ja som človek, čo jedná vždycky na rovinu, takže ja sa snažím nežiť proste v nejakých klamstvách a keď nemusím, tak neklamem. A ja dokážem uniesť aj tú zlú pravdu, keď treba. Ale určite sú situácie v živote, kedy proste zaklameš, ale jasné, že všetci klameme. Hej, na dennom poriadku klame každý proste v obyčajných drobnostiach, niekedy iba sami seba klameme, ale klameme každý deň. A tak určite, ale niečo také, že obrovské klamstvo, nejaké, že by som mal ja na konte, tak to si nespomínam. A když jdeš do tej súťaže, tak víš, že alebo vlastne... môžem niečo povedať, ak môžem teda, keď som mal 18 rokov... Finančný úřad poslúcha. Nie, toto vám poviem, lebo keď som mal 18 rokov, tak som si potreboval zarobiť na svoj prvý mikrofón. A to nie, ale začal som robiť v 18 taký ten erotický live chat na webkamere. A všetkým som hovoril, robil som to asi 3/4 roka, všetkým som hovoril, že brigádujem v IT firme. Ale tak to zase taková lež úplně není, ne? Jasné, bola tam myška, počítač. To si neříkal na castingu. A počkej, a to si dělal jako po telefonu, jako hlasově? Cez webkameru. Cez webkameru. Takže jsi byl i vidět u toho. Jako. Takže to existuje niekde. Existuje. Dneska už to nie je dobrý biznis vraj. Ešte poznám niektoré baby stade, čo to robia dodnes. Ale to je dávno, je to 15 rokov dozadu, hej. To je skvělý. Vtedy to proste bolo fajn, akože, ale tiež sa to tam nedalo akože vydržať dlho. No. Rozumím. Tak si šel do křesťanského rádia. Vraťme list. Další otázka, kterou jsem tam pokládal v tom rozhovoru, kromě těch, který už tady padly, jestli tam výhra jako taková, myslím tě materiální, jestli pro tebe byla nějakým způsobem motivací? Vůbec. Nevrajím, že by to nebol super benefit tej výhry, ale ja tým, že ja som až nadšený fanúšik reality show rôznych formátov, pre mňa by bol ten titul oveľa dôležitejší. Hej, že hlavne ten titul z tej prvej série je vždy proste cenejší ako titul zo štvrtej a tak.
Ale napríklad videl som, že už sa robí to Wikifandom s radcom českým, takže bude tam moje meno, tak beriem aj to ako výhru. To my s Markusem vôbec nevíme, co to je Wikifandom. No, co to fandom je? to sú taká kvázi Wikipédia o reality show alebo aj o rôznych seriáloch, filmoch a tak a tam proste sa vypisuje vždycky všetko dej, hej, postavy a tak. Oznamovali to, že tam seš. No, Tak, hej, aha, tak to jenom já to nevím, No, Markus to věděl. OK, to já se všechno naučím, tyhle ty věci. Hele, a Děláš první podcast. dělám první podcast, já se To se naučíš. Pojďme se teda vrátit zase zpátky k těm jako momentům, že jste teda vystoupili z toho vlaku. OK. A teď tam, my jsme to tady práskli, že docházelo k nějakému jako delšímu prostoji, ve kterém my jsme tam ještě ladili nějaké technické věci, protože prostě zdi křivoklátu byly příliš tlustý na to, aby tam fungovaly wireless jakoby věci a tak. My jsme si jakoby říkali, že vy jste museli být v nějakém jako nadšení, že vidíte křivoklát, že to prostě jako tohleto a pak to trošičku muselo jako spadnout, jako jaký tam, vybavuješ si tady tenhle ten moment? Akože mňa ten hráč vôbec nezaujímal, ani ma to vôbec netrápilo v tom momente. Ja som stále nevedel ani, že či už sme na tom hrade, do ktorého ideme, hej, že proste... Ja som bol tak mimo. Ale už sme boli v takých bublinkách, lebo čakali sme vlastne pred tým hradom tak, ako sme boli v tých autách. A už sme sa tam vlastne skupinkovali nejako, čo ja som vtedy vnímal, že nie je úplne dobré, že to nie je úplne dobré. Ale ja som vlastne bol vtedy v aute s Lukasom, Danielom, Gogom a Sárou. Tak na jednu stranu si hovorím, OK, tak poďme sa spriateliť, že vytvoríme si už nejakú skupinku tu ešte predtým, ako vojdeme do hradu. A tak som sa snažil to vnímať ako nejakú výhodu, ale prišlo mi to celkovo, že nemám potom priestor na to. Napríklad, keď sa budeme baviť o tom, že ma vyhodila Katka, tak bolo úplne jasné, že nevyhodí nikoho, kto bol s ňou v aute. Hej? Že napríklad, keby som bol jasne v aute, tak určite nejdem domov. Hej? Ty jsi byl jedinej z těch tří, který ho neznala jménem, že jo? Který tam jako to taky asi pomohlo tomu rozhodnutí. Áno, no, čo nerozumiem, asi väčšinou ľudia pamätajú, ale budem muset na tom zapracovat. No, nicméně ten prostor na to se s těma lidma seznámit byl prostě především v tom vlaku a ten máš pocit, že to teda jako trošku prováhal, nebo jako... Ja si to nemyslím. Nás tam bolo myslím 24, ak sa nemýlim. Mali sme nejakú hodinu alebo pol hodinu alebo nejaký taký čas. To sa nedá. S 23 ľuďmi odkomunikovať niečo. Ja som sa napríklad vôbec nebavil s Martinom, s tým policajtom. Hej, alebo možno sme sa jednu vetu si vymenili. To je strašne krátky čas na nejaké zblíženie sa. A preto ja vravím, že proste drobné detaily tam rozhodovali o tom. Možno keby som sa s Katkou rozprával tam 5 minút, tak by to dopadlo úplne inak a možno keby odhlasovali niekoho iného ako Katka. Hej. Čiže ja vôbec nevidím to, že by som ten čas ako nejako premrhal. Lebo keby sme odhlasovali napríklad Daniela ako tak viem, že nejdem domov. Hej, že... Hele, a ještě ten moment předtím, jako jo, protože ty si říkal, že to vlastně, že jsi to viděl, tu první sérii, nebo že jsi viděl jako Traitors v originále, že jsi to měl jako nakoukaný, takže si vlastně tušil, že nějaký takový první moment přijde, že... Právě že... nie. Ne? Nie, ja nemám pocit, že som videl niekoho vypadnúť pred hradom, akože ešte... V žiadnej sérii, ktorú som ja videl, som nevidel nikoho. Aspoň si to myslím, nepamätám sa tiež už presne. Je to možné? Britská série 1 to měla. No. Je to možné. Pak druhá série dělali, jako že to bude, pak řekla ne, my se neradi opakujeme. Jo. V některých zemích si to dělá, někde ne. Hej. Ja som zrovna asi natrafil teda na tie série, kde to nebolo, takže ja som s takým niečím vôbec nerátal. Ale ako náhle sme sa tam mali Mitra postaviť pred Katku, tak som vedel, že je zlé. Ja som už vtedy vedel, že niečo sa deje. Takže... A ještě mě možná tak jako trošku narcisticky zajímá. Je to taky zajímavé. Tak vám se zeptej se ty, ať to není tak úplně hrozný. Ten moment, kdy tam teda přichází poprvé moderátor. OK. Tak, co si cítil? Bylo to je kdo toto? Ja som netušil, kto si. Tak ideálne. Akože ja viem, kto si, hej, len ja som ťa nespoznal, lebo ja som ťa naposledy videl pred 15 rokmi v Rafťákoch. OK. A ty nie si na Slovensku zrovna nejako veľmi aktívny, si myslím, alebo v tých médiách až tak asi... V médiích ne, no. Ale hraju vám v seriálu jednom slovenským. Dobre, tak to ja nepozerám. Ale jednoducho tam si prišiel, všetci vieš, huronský potle, všetci tlieskali, ja sa pýtam niekoho, že to je kto? A ona, že Vojta Kotek. A si hovorím, to meno poznám, že to je ten Rafťák, ona jo. Okay, je to škoda, že tohle nemáme natočený. To je ten Rafťák. Počkejte, ten
Dobře, takže v tom případě mě tolik nemrzí, že jsme tě vyhodili hned na začátku. Ja keď som ťa potom hľadal na sociálnych sieťach, že sa pridám, tak som tiež hľadal, že Jirka Mádl, ale akože... OK, dobrý, tak jo, pojďme dál. Zeptáme se na to někoho z Česka, jo, na tuhletu otázku. Píšu si. Dobře. To nedopadlo dobře. Nicméně ten... Ale potom som sa tešil, akože... Jo, dobře, tak jo, tak to teď to... Ne, nezachráníš. Ale spíš... I vlastně ten dojem z toho, jak to najednou vlastně jako probíhá, že to vlastně jako jede a nikdy se to nezastavuje a je to vlastně jako to dokážeš nějakým způsobem popsat, jako že jestli si čekal prostě, protože jsi jako moderátor, víš, jak ty věci jako fungujou, jestli si čekal, že to bude vlastně jako takhle z jedné vody na čisto. Vlastně víš, že jako prostě přijdu, začnu říkat ty věci a že se to najednou už rovnou děje. Věci. Někdo vypadne, někdo jde domů. Tak to, že ide niekto domov alebo pôjde tak skoro, to ma ani nenapadlo. Prajem až do momentu, kým som sa nešiel postaviť pred Katku. Ale vôbec ma to ani napadlo. A to, že sme išli rovno na vec a že sme vlastne tam nestrácali čas, tak mi to iba prišlo proste profesionálne, že každý vie, čo má robiť, boli ste nabrifovaní a jednoducho išli sme a zase keby sme tam dlho stáli a niečo tam proste máte s nami štelovať, tak by to aj možno stratilo takú tú našu prirodzenú reakciu a akože super. Po tom dlhom všetkom čakaní sa mi to páčilo, sme prišli a išli sme na vec. Akože. A hlavne všetci sme, podľa mňa môžem asi za všetkých hovoriť, že všetci sme boli strašne vo vytržení a už sme chceli, aby to začalo, my už sme proste chceli tú hru hrať. Čiže to, že sme prišli a rovno sa niečo dialo, tak že super. Tak to je fajn. Ty tam říkáš ve zpovědnici, že tvoje výhoda je, že se umíš zachovat chladnokrevně. A pak se někdo zachoval chladnokrevně a vyhodil tě domů. Taková trošku možná... Ja si nemyslím, že ona sa zachovala chladnokrvne. Ja si myslím, že ona proste iba nerozmýšľala. Ale my jsme to řešili minule, že ona vlastně fakt se ani nezamyslela. Ona se ani nezamyslela. Ona mala minútu, inak ja keby som bol na jej mieste, ja tam stojím do 59 ona, ale tu minutu ani, ona ji nevyužila. Ona prostě, já jsem to ani nedořekl a ona už jako... Ja som vlastne ani ma nevyzvala prvého, aby som sa postavil pred ňu ako prvý. Myslím, ona říkala, ty ten černej. Jo, ja som išiel druhý z troch, čiže automaticky som si vtedy hovoril, že OK, že ešte by ma nemusela poslať domov, lebo nebol som jej prvá voľba, keď mala vyberať tých 3 hráčov. Ale keď si to hneď zložila, tak som vedel, ona sa na mňa pozerala celý čas, takže ja som vedel, že pôjde za mnou. A když se ještě předtím volil ten nejdůvěryhodnější, když se vlastně zvolila Katka, tak tenhle ten moment, jestli bys nám dokázal trošku jako popsat z tvýho pohledu. Ja som za ňu nehlasoval, ani by som za ňu nehlasoval, takisto ako ona nemala so mnou nejaký vzťah ani ja s ňou. To som ale podcenil, ja som si povedal, však na to, že proste je mi to jedno. Ja som si myslel, že dostane nejakú odmenu alebo nejakú imunitu alebo niečo podobné, tak som si povedal, že prvý deň nech má čo chce, že je mi to jedno. Tak som do toho nevstupoval. A ty si pro nikoho nehlasoval, ne? Že si držal zpátky? Bo súčasť taktiky? Mne to v tom momente bolo úplne jedno. Ja som si nevedel predsa následky toho, aké budú. Ja mám pocit, ak si to dobre pamätám, že na začiatku niekto tam povedal, že Nikol. Tak ja som s tým bol úplne v pohode. Tam proste kľudne ide Nikol. S ňou som sa chvíľku bál v tom vlaku, takže to by mi vôbec nevadilo. A potom, keď sa tam začali doťahovať, tak si hovorím, že mne to je vlastne jedno, že sa dohodnite na niekom a čo to má so mnou. A když teda ona začínala vybírat ty, nebo já jsem jí teda jako řekl, ať vybere ty nejméně důvěryhodný, tak už si začínal tušiť, že sa teda jako něco děje, že to bude průšvih. No, automaticky, keď mala už ona ten náhrdelník na sebe a nedeli sa žiadne fanfáry, žiadne odmeny, tak som vedel, že sa ide niečo diať, čo nedopadne dobre. A keď teda ty si povedal, že má vybrať 3 najmenej dôveryhodných hráčov, ja som tušil, že ona vyberie mňa. A ja si to pamätám jak z filmu, ako keby sa predo mnou všetci rozostúpili a ja som ostal face to face voči nej a ona ten v černem. Oni ako keby sa všetci poskrývali, ja si to tak pamätám vyslovene, že taká ulička sa predo mnou vytvorila, keď ma proste zavolala. Alebo keď si teda vyberala, ona sa tak preberala tých ľudí a oni sa všetci tak zlakli, vieš, a ja som ostal stáť, pozeral som jej do očí, ona tak ten v černem. Tak už vtedy som vedel, že ak z tohto vyviaznem, tak s mega šťastím iba. No a pak si tam teda stoupnul, já jsem ani nedopověděl tu větu a ona už jako přicházela teda s tím náhrdelníkem. Dokážeš popsat tu emoci, kterou si v tu chvíli měl? Protože my jsme nad tím momentem dost jako uvažovali, co vlastně to s tím člověkem udělá. Proto tam stál vlastně i jako Mikeš, ten veliký chlap, že kdyby prostě někdo řekl, že prostě nejde pryč, takže ho budeme muset dostat fyzicky pryč. Máš štěstí, že si odešel? Ale co to bylo za emoci? To je strašne komplikované akože opísať, lebo to bol taký obrovský mix pocitov. Ono na jednu stranu
zo mňa aj niečo strašne opadlo, hej, že človek je proste v napätí posledných 48 hodín, hej, že taký stres z toho celého, lebo je to stresujúce, akože kto povie, že z toho necítil nejaké napätie a že bol v úplnom klídku vyčilovaný, tak klame. Takže na jednu stranu aj mi padol tá kameň zo srdca, že už nemusím byť v tom napätí, ale na druhú stranu ja som bol strašne sklamaný. Prvú chvíľu aj na ňu, ale sklamanie, hnev, proste bolo mi to ľúto, že som sa nemohol brániť, hej, že ja som vlastne už nemal v tom momente čo urobiť. Išiel som do hry, v ktorej vlastne si môžete zachrániť život vždy, za každých okolností, lebo môžete argumentovať. Presne tak, pri tom stole a zase za tých bežných okolností môžete tým zradcom možno dať nejaký pocit, že budete pre nich v hre užitoční, čiže si vás tam vedia udržať, ale viete o to svoje miesto tam bojovať v priebehu tej hry. Ja som tu možnosť vlastne nemal, čiže ja som cítil aj určitú krivdu, nespravodlivosť a sklamanie. No, akože veľmi som chcel ísť hrať, takže sa mi rozplynul vtedy ten môj sen, na ktorý som sa tešil vlastne 3 mesiace, odkedy som vedel, že som vybraný a celé to tam skončilo. No. Za to se asi omlouváme, no. Tady máš kokos od nás. Ano, ale popravde, ak môžem povedať, ja som ešte veľmi dlhú chvíľu potom si myslel, že ma vrátite do hry. No, co si mysleli i ostatní. On to mi nikdo nechtěl moc věřit. Nejhorší moment byl i pro mě, že jako, teď se to stalo, teď všichni prošli tou bránou a ještě předtím, než šli do toho hradu, tak tam byla část, kdy já jsem všem musel vysvětlit taky ty základní pravidla. Musím říct na začátku a pak už do toho nesmím mluvit. A oni tam přišli, byli všichni z toho úplně rozložený, že jo? Oni mě ani neposlouchali. Oni z toho byli tak hotoví. Ja sa nečudujem vôbec, lebo ja by som bol tiež na ich mieste. No. Hej, že... A teď tam právě řešili to jako, oni určitě vrátej, to je v pohodě. Akože dokázali ste si svoju moc, super chalani, hej, že... Ne, tak ono je to věc, kterou jsme si úplně nevymysleli my, jako, že skutečně to v té první sérii jako BBC takhle jako je. A je to právě proto ty lidi dostat jako opravdu do toho rychle do té hry. Jasne. A rychle jako jim ukázat, že... Tak nemáte za čo, akože rád som pomohol. že každý to rozhodnutí bude mít prostě jako důsledky a že tady to jo, taky určite. Zároveň exemplárny príklad. Moc, prostě 24 lidí, vole, prostě jako ty vole. Hej, no. Vyžali byste všechny keťasy. Takže som tam dačo vypil. No ale poroučil ses teda, jako nepřemýšlel si nad tím. Neplánoval som klásť žiadny odpor, hej, tiež som ho videl toho obratam, takže to som jasné, neplánoval som. Ale nie, vieš, ono treba aj z nejakej úcty k tej hre, proste jednoducho ja som tam neprišiel robiť niekomu zle, ja som tam prišiel hrať hru a jednoducho, keď ti proste hra povie, že končíš, tak nie sme na pieskovisku 6-ročné deti, že sa idem hádať o lopatky, jednoducho také sú pokyny a môžem tam nerešpektovať možno tých hráčov, môžem byť zlý k tým hráčom, ale nevidím dôvod, prečo mám akože robiť zle tým tvorcom, hej, že. A co bylo to první, co se stalo, nebo kdo si tě odchytil, co si tomu člověku řekl po tom, co si prošel bránou? Tam bola Bára. Castingová režisérka. Jo. Ano. Keď ja som išiel dlho sám, hej, že mňa vlastne nikto až tak neodchytil. Rovnou na autobus. Ja som rozmýšľal, že kde mám auto? Ale si vraj, mohol som aj tu parkovať, hej, že. Ale iba došiel som tam do tej miestnosti a Bára ma videla, iba si to pamätám, ona iba takovej hráč. Ona, jej to bolo ľúto, my sme si potom aj napísali SMS-ku s ňou, ale ona mala hrozne ľudský prístup k nám všetkým, takže ona bola akože super. Takže som videl na nej, že tiež je sklamaná, ale bola by určite z každého, kto by vypadol, tak ona keď to kastovala, tak asi si ku každému vytvorila nejaký. To byl, no jasně, no a zároveň, abych trošku zmírnil tu naší vinu na tom, i to byl ten náš jako velký risk toho, že prostě my jsme taky měli vytipovaný, že jo, nějaký hráče, který víme, že budou dobrý a že nám je vlastně někdo takhle killne jako úplně před branama a my to nemůžeme ovlivnit. Jako, jo. Tak aj vy ste šli do toho rizika, takže... Tak, no. A Čierneho Petra som si vybrali a nie vy. No a teď čistě jako, vím, že jsi na to už možná takhle v průběhu toho všeho odpověděl, ale udělal bys něco trošku jinak, nebo ne? Nič zásadné. Vieš, možno by som sa neobliekol tak výstredne. Viem, že to asi pútalo trochu pozornosť. Ale to je asi všetko. A co se dělo potom? Jako odvezli, ty si říkal, 14 dní dovolenou jsem si vzal rádiu. No takto, ja som najskôr vlastne išiel na ten rozhovor, hej? Počas ktorého som celý čas dúfal niekde v kútiku duše, že ma vrátite späť do hry, lebo netvárme sa, že sa to nedieje v reality show niektorých. Proste dajme exemplárny príklad, ale potom fanfári, vrátime ťa do hry a vy si berte príklad z toho, že môžeme urobiť, čo chceme, hej? A čiže
toto mi došlo, že tak nebude, až keď mi dali mobil do ruky. A ja tam s tým telefónom stojím a som, že... a vlastne, že už sa ma iba pýtali, že veci, čo tu mám priniesť, a už tam stálo auto pre mňa, neviem čo. A kým sa to celé urobil, tak ja som tak veľmi nechcel odísť, že ja som tam vyfáčil 8 cigariet po sebe. A čakal na teba, kým príde, že sa môžem vrátiť. Už mi dym išiel aj z uší. Už mi to nechutilo. Ešte na benzíce na hranicích, proste dúfal, že řekneme poď. Doma som čakal, keď mi zavoláte. Ale už keď som sedel v aute a šiel som na hotel, tak už som vedel, že je pohej. Takže to bolo také smutné aj to balenie, lebo ja som si v tej izbe všetko rozložil. Ja som tam mal A4, hrací plán, všetko som tam mal rozpísané, nachystané, kde si budem všetko značiť, písať, aby som na nič nezabudol. Tak ten hrací plán mám do dneska akože... Zaramovaný, vystavený. Nie ešte zaramovaný, ale asi bude. Je to dosť prázdná A4. Je to krásný obraz jedného dne. To mě zajímá, jak jsi to jako připravil, tu A4? Jako, co jsi chtěl vlastně si zapisovat? Nebo co jsi chtěl jako sledovat? Hlavne som chcel sledovať, koho vyhadzujú zradcovia, kto ide domov a kto o kom čo rozpráva, aby som mal jasno v tých vzťahoch. Hej? Mne bolo úplne jasno, že zradcovia nebudú vyhadzovať okato, aby sa na to hneď prišlo, hej, jednoducho nemôžeš byť zradca a prídem vyhodiť niekoho, kto po tebe ide, lebo proste na seba vrhneš teda svetlo. Ale chcel som to si všetko písať, kto koho podozrieva, ako vypadávajú, teda ako sú zabíjani. A nájsť v tom proste potom nejakú logiku a prísť na toho človeka. Chcel som sa mu tak dostať do hlavy a odhaliť ho na základe toho, že kto to proste robí. To neviem, jestli by ti stačila jedna A4. Bola obojstrana. Jasně. No a bolo tam veľa hajzlového papiera. Takže... A teďka, když si ten první díl viděl, jaký z toho máš vlastně vůbec dojem? My to chcem vědět. Ako na jednu stranu skvelý z toho, že čo ste vlastne vytvorili, hej, že vyzerá to brutálne, lebo mne sa to strašne páči, jak to vyzerá. Celé je to úplne po tej obrazovej stránke niekde inde, ako som zvyknutý ja na nejaké reality show. Bolo to, akože aj ty si veľmi dobre obsadený moderátor, hej, že aj ako tam pôsobíš ten hlas, že po tej ako diváckej stránke sa mi to, že mega páčilo. A po tej stránke, že bol som ten hráč, že ja som to dieťa, čo sa nedostalo na detský tábor, tak trošku sa mi aj tie emócie spätne vrátili, lebo už je nejaký čas však odvtedy, ale tak jasné je mi to ľúto, keď to vidím, že tam som mohol byť a tam som mohol ten detonátor odpáliť a všetko toto urobiť, tak jasné, že mi to je ľúto. Je najradšej by som tam s nimi behal proste po tom kameňolome, či čo to bolo, či tam pri vode, či kde ste boli. A tak jasné, proste je mi to ľúto. No. A když si viděl třeba kdo byl zvolený jako zrádce, jako doved by si představit, když to najednou potom vidíš, jak to jako probíhá v těch lidech a tak, co se s nimi jako děje, dovedeš si jednak představit, že bys to byl ty? Že ja by som bol zradca. Hej, jasno. Ja. Hej. Ale páči sa mi Nikol, že je zradca, alebo zradkyne, ale ja si myslím, že ona má na to skvelé predpoklady na to, aby bola strašným záporákom nejakej hry. Ja si myslím, že ona sa bude vedieť od toho strašne odosobniť, takže z nej sa hrozne teším, že je zradca a je hrozne v tom držím palce, aby v tom bola dobrá. Lukas je jeden z tej partičky, čo vlastne so mnou trávil čas v tom aute, takže neviem, či on to uniesie úplne, či sa neprezradí, na mňa on pôsobí tak čisto trochu a neviem, že do akej miery on to bude vedieť skrývať. No a ešte Ľudiek, podľa mňa Ľudiek, neviem. To vychádza zase z tých prvotných sympatí iba, hej, že, ale super, akože ja som si vedel predstaviť hrozne ako zradkyňu napríklad Sáru, hej, že podľa mňa Sára by bola super zradca. Tak to nanonymuj. No, koho bys ty zvolil za zrádce? Ja by som zvolil Kristínu, pokrovú hráčku. Zvolil by som Sáru, a zvolil by som asi, on sa volá Honza, ten chalan, čo má bary v Brne. Jeho.
Asi jeho ešte. Já myslím, že říkáš Niko, budou to 3 blondýny. to by bylo zajímavé poklad. 3 grácie, ty jo. No ale ona keď tam bola a dala si dolu tú kapucňu v tom habite, tak ona vyzerala jak z nejakého fantazí. Vieš, úplne nejaká elfka. Akože, že obrazovo super. No. OK. No a když jsi jako viděl, jak tam ta dynamika mezi těma lidma začínala jako fungovat, doved si jako sám sebe představit? Ja som práve, že nie, že doved, ja som si to predstavil, ja to strašne že tam nemôžem byť, hej, že akože jasné, že áno. Ja som tam po to išiel, hej, že to vlastne mňa inak popravde tie aktivity nejaké o to zlato, tie ma vôbec nezaujímali. To som bral, že treba niečo urobiť, aby bolo niečo na obraze, však diel musí mať hodinu. To som bral tak, že ja som tam primárne išiel robiť toto, proste tie interakcie a tak, takže jasné. Takhle, my jsme natočili 1700 hodin materiálu, takže materiál byl. Bez těch misí. Ale to ono. No, ale když jsi viděl teďka ten první díl, tak je někdo, kdo ti třeba, ať už z těch zrádců nebo z těch věrných, jako utkvěl, jako, že na to jde dobře, nebo že na to naopak jde úplně blbě? Úplne blbie na to podľa mňa ide ten Miro. To podľa mňa je že katastrofa vyslovene v tom, že ja si ho nepamätám. Ja neviem, že tam bol. Ja napríklad, keď ste ho zverejnili včera na Instagrame, ja sa kúkam na to, že on tam prišiel, keď som až po mne, že vôbec si ho nepamätám, že tam bol. Myslím si, že strašne veľa tých ľudí malo z neho ten dojem, že si ho ani nevšimli a zrazu tam prišiel a začal tam určovať tempo a diktovať a zrazu bol hrozne aktívny, tak podľa mňa on na to nešiel dobre. Už mal zostať radšej v tej anonymite potom dlhšie. A myslím si, že veľmi dobre tú hru číta práve Nicole. A ona ma zatiaľ prekvapila. A preto sa teším, že bude zradkyňa. Aj sa mi páčilo, aspoň z toho, čo som videl, lebo ja som vlastne ešte nevidel, koho zabili. Ale keď teda to riešili, tak bolo na ne vidno, že akože na jednu stranu bojuje s tým, že chcela by sa zbaviť niekoho, kto po nej ide, ale na druhú stranu nechce na seba vrhať to podozrenie. Takže prišlo mi to, že ona sa v tom bude vedieť veľmi dobre pohybovať. A jaký máš pocit z té dynamiky těch zrádců mezi sebou? Když se tam navzájem jako vlastně poprvé uviděli. Ja si myslím, že sa pozabíjajú časom, že im to nebude až tak fungovať v tej trojici. Jasné, že z začiatku asi áno, lebo však je koho ešte vyhadzovať, hej, a tak, ale myslím, že v čase, ak tam teda sa udržia všetci traja, v tomto zložení, povedzme nejakých 5-6 takýchto zabíjaní, tak si myslím, že si pôjdu po krku. Ja by som sa napríklad vôbec nečudoval, keby Nicole podhodila niekedy ľuďka niekomu. Mňa by to vôbec neprekvapilo. Čím tak nepůsobí, je? Jakože... Fakt, ja to na ne úplne na to, že si viděl jenom vlak a nádvoří. Ona to má v očiach proste. Jo? Ak sa aj niekedy pozeráte do očí, tak to tam je vidno. No. No dobrá. No a ten je vzhľad, ešte k tomu dodám, ten je vzhľad taký ten nevinný hlúpa blondínka, vieš, že podľa mňa veľa ľudí tomu aj uverí, že je naozaj taká. No a z těch jako věrných máš tam nějakýho jako favorita, který si myslíš, že mu to půjde? Ja by som hrozne chcel, aby to šlo Dánovi, hej, lebo proste ja som si ho tam obľúbil, strašný sympatiák, ja by som mu to strašne prijal, aby to šlo jemu, ale myslím si, že to pôjde z tých verných práve Sáre. Ale uvidíme. Ale myslím si, že ona má na to nejaké predpoklady. Je možno trošku hlučná v tej miestnosti, že ona na seba vždycky tú pozornosť nejakým spôsobom upriami, čo nemusí byť vždy dobré, ale ona rozhodne nie je hlúpa a myslím si, že tam išla s tým, že to ide hrať, nešla tam proste do Wonderlandu si užívať proste pobyt, takže ja si myslím, že jej by to mohlo ísť. Tie blondíny. A kdyby si tam dál byl, tak by si se snažil držet jako s Danem a takhle. Do začiatku určitě. A myslíš si, že mají ty věrný nějakou větší šanci, když se dají dohromady, když tam začnou vznikat nějaký aliance nebo tyhle ty věci? Nebo je to podle tebe spíš show, která je víc jako individualistická? To záleží od okolností celkovo. Akože určite tie aliancie trochu pomôžu, ale na čo ti aliancie, ak máš v nej zradcu, hej, že jednoducho cieľom hry je ich dostať všetkých von a ja nechcem ísť do finále a tešiť sa, že mám peniaze a zrazu mi tam Nicole zamáva, že že beriem prachy, idem domov. Že každý by mal v prvom rade hrať sám za seba, nie za alianciu. V tej aliancii možno len si vytvoriť takéto svoje zázemie v rámci tej hry. Podľa mňa najlepšia aliancia je so zradcom, hej, že jednoducho... Aj tam to bolo jasne hneď
myslím, že Míša to tam hneď odhalila nejako Nikol, hneď na ňu ukázala prstom, že jej sa zdá, ona podozrýva. Mne to príde akože nerozumné, hej, že ja práve, že keby, že ja viem, že cieľom je ich vyhadzovať, ale podľa mňa robiť im podržtašky v priebehu tej hry zo začiatku je oveľa efektívnejšie. A ja napríklad, keby som mal podrženie, že niekto zradca, tak ho neposílám domů. Myslíš si, že se ty věrní budou u toho kulatého stolu rozhodovat i třeba podle nějakých jako sympatí? Určitě. Katka určitě. Katka? Je zlatá, ona sa mi inak potom ospravedlňovala a tak, akože už keď boli Já myslím, že pro ní to taky, jako, aby jsme ještě ospravedlnili jí, jako pro ní to nebylo vůbec jednoduchá situace, do které jsme jí postavili. A krvavečná show. Pojďme se přestat omlouvat. Ne, no ale... Keď aj čokoľvek hodnotím na nej, ja hodnotím Katku hráčku, nie Katku člověka, hej. No tak jasně. Tohle je velmi zábavný a důležitý aspekt v té hře, obecně v celé té show. Umět tyhle ty dvě věci jako od sebe odlišit. No, jasné. Protože prostě jedna věc je hráčství, jedna věc je nějaký lidství, který v sobě ten člověk jako má. A myslím si, že i s přibývajícíma dílema to bude větší a větší téma, protože se tyhle ty věci strašně jako začnou těm lidem slejvat před očima. Určitě. Protože si začínají právě vytvářet ty sympatie. Určitě. A tohle a může jim to buď jako zatemnit hlavu vlastně, nebo naopak. Ale prostě. Výhoda tej hry zase je tá dynamika, hej, že ty môžeš ako hráč proste na tom okrúhlom stole jedného dňa proste vyradiť svojho najlepšieho kamoša a na druhý deň proste to uhráš, lebo je ďalší okrúhly stôl a jednoducho nemáte čas proste to riešiť. Je to tam toľko málo času, že všetci sú pod tlakom a tých proste dokážu oveľa ľahšie zmagoriť, že to bol nevyhnutný krok, alebo že jednoducho tak si to myslel, vymyslíš si 4 nejaké argumenty, prečo a tých ľudí o tom presvedčíš, lebo jednoducho tá hra ide ďalej. Nemáte toľko času za tom rozprávať, pretože o 24 hodín je ďalší okrúhly stôl. A treba zase vyhodiť niekoho. Já mám možná nějakou zajímavou otázku na závěr, jestli nemáš... No ne, no pojď. No. Máš pocit, že ještě máš co říct? Som tu dlhšie ako v súťaži. Právě. To je pravda. Díky, no ne, potom pošlite faktúru. Dobře, tak Markus se tě zeptá na nějakou zajímavou otázku na závěr a já ti pak položím ještě jednu takovou jinou. Dobře. No, já bych vlastně chtěl vidět, jestli Radovana uvidím na castingu na druhou sérii. Určite áno. Ja určite sa prihlásim. Ja som není z tých, čo sa vzdávajú a ja som si predsavzal, že vyhrám za radcov, takže idem určite do toho. Dobře. Tak jo. My jsme pak, když uděláme třeba víc těch sérií, tak bychom mohli si Radovana pošetřit jako, a udělat takový jako battle. Nie, viete, čo by si mohli spraviť? Co vypadli v prvním díle. Zradcov 15, presne, iba ty z vlaku. No a přijdeš v nějakém přestrojení. Zradci 15, před branama hradu. Takže ne All Star, ale No Star. Dobře, tak moje taková teda ta předzávěrečná otázka, nebo závěrečná. Máš pocit, že je něco, co jsi nám ještě tady neřekl a o čem by si s náma chtěl tady podělit? Děkujeme. Že na niečo narážaš konkrétne? Ne, že jsi říkal, že už je konec. Tak jako jestli chcete niečo pýtať? Jestli to ono, jestli máš... Co vědějí, co jsem jim ještě neřekl. Hej, to je taká všeobecná otázka, aby som na to... Dobře. Ne, mě zajímá, jestli si měl třeba v hlavě, když do takovýhle věci jako jdeš, jestli tam chceš něco konkrétního jako dosáhnout, jestli vytvořit nějaký buď jako obraz o sobě, víš, nebo jako vlastně, jak jsi vnímal i tady tohleto, že tě to třeba prostě v tvý kariéře nějakým způsobem posouvá, víš, nebo jako... Veľmi sekundárne som to vnímal. Ako pre mňa bola priorita ísť do hry a hrať hru a ako keď sa ideš s kamarátmi v nedeľu večer zahrať deskovky proste. Jasne. Tiež si kamaráti medzi sebou nevykrikujú, že ty si mi vyhodil panáčika z toho pola, hej, že mne by to bolo jedno, akože v rámci tej hry to beriem tak, že sme tam figurky na šachovnici a musíme to hrať. Čiže ja som tam išiel akože vyslovene za tým zahrať si hru proste, kde nebudem ťahať figurkou, ale ja budem tá figurka. A jasné, že som myslel na to, že by to mohlo po druhej sérii akože nejako dostať človeka viac do povedomia. Ale neboli to absolútne moje primárne akože dôvody. To vôbec. Ja proste akože vyslovene vravím, že som fanúšik reality show, drve väčšiny, a tak hlavne takýchto, kde nerobia z ľudí idiotov. Takže ja som si chcel proste vyslovene pre ten titul.
No a je nějaká ještě další, do který bys třeba šel? Určite, akože už na tom robím, začal som cvičiť, chcem ísť do Lafayette, nežartujem. Jakože jdeš do Lafayette. Žartujem. Zrovna by sa tam zbláznili. To byl dobrý zrát. Šiel by som akože kľudne na Survivor, to kľudne by som išiel. A farmár hľadá ženu možno. No jako farmář nebo jako žena? Jako traktor. Hele, no tak jo, tak my moc děkujeme, Radovane, že jsi vážil tu 6hodinovou cestu, aby si se opět zastavil tady u nás v Čechách jenom na chviličku a jel zase zpátky domů. Moc si toho vážíme. Je nám trošku líto, že jsme se jako v té hře neměli šanci o tobě dozvědět víc, ale věříme, že se ti to podaří v příští sérii se dostat. Uvidíme. Přes to první nádvoří, když teda... Počúvaj, a keby ma tam vyhodili znovu pred tým hradom, ja by som... Majte tam záchranku, lebo ja skolabujem. Ježiš, to by bylo skvělý, ale počkej, no. Musíš vybrať jednoho hráče. Radovan, to by bolo super, vyhoďte ho, prosím. Katka, tu máš 200 €. Teď si to právě tak nějak to jako podepsal. Telefon. Alebo by som mohol robiť aspoň, že vo vlaku toho sprievodného, vieš? Že... Ja už to tady znám, hoši, holky. No, to se směješ, ale tam byla jedna mise, kterou jsem měl připravenou na deštivé počasí. Aha. A která měla být jako za tmy, že oni nevidí a my vidíme jako night vision. A měli tam různé věci jako strašit. A já jsem říkal, že by bylo super tě přivést zpátky, že bys tam byl jako duch. Víš, jenom jako, že bys tam bliklo světlo a najednou tam vidím Radovana. Kvůli tomu to by som aj 10 hodin šoferoval. No právě, ale pak jsem si říkal, že tě nepotáhnu 10 hodin kvůli tomu, aby ses tam bliknul takhle. Že už ti to podruhý. Tak za nějaký dobrý hotel s wellnessom zase. Na druhou stranu jsem si říkal, že už máš volnou v práci. Čo v práci? Já jsem zrušil polovičku turné. Jako. Ježišmarja. Dobře, tak my jsme rádi, že jsi dorazil, děkujeme. Tak já myslím, že fakt je často ukončit v tu chvíli, jako aby jsme se nedostali ještě k palčivějším jako tématům a otázkám. Moc děkujeme, Radovane. Fakt moc děkujeme. Myslím si, že i tak si pro tu show udělal jakoby hrozně velký kus práce, kterýho si vážíme a děkujeme, že jsi přijel. Děkujeme vám, že se díváte na náš podcast. Děkujeme Mixitu, že to díky nim můžeme dělat. A my s Markusem se těšíme zase někdy příště u vlastně už druhýho dílu. Ježišmarja, to letí. Strašně to letí, tak jo. Mějte se, lajkujte, komentujte ty věci, jako říkají správní podcasteři a youtubeři. Máte nějaké hero? Co to je? No. Ne, to byl vtip, to já vím. Zatím ne. Máme naše Instagramy a Discord, který tady teďka vidíte, jeho odkaz. A my se těšíme zase příště. Tak čus. Ahojte. Čau. Ahoj.